bude gáz. No to som zvedavý, ak to bude nahraté, lebo takých nejakých duchov to robí. Čo je len? No, ty. Berú ti paličku. Mohol by si zobrať tvoju paličku? Dobrý. No. Čo to má? Tvoju paličku? Čia je to palička, Aki? Čia je to palička? Zober si ju. Ticho. Ale no vie kosej, jak sa trafí. Hej, všimol som si. To vy moc nechápe, že čo sa deje? Ale chápe, vrti chvostom aj on. A máš ju, Aki. Dobrý, máš ju. Nedaj si. Dobrý. No, čo to by? Prišiel si o paličku? Iba také, že fakt on čiste o naháňaní. Vyprovokovať, aby sa naháňali, inak akože. Toto mi inak robí aj doma, že mi ukradne nejakú vec a presne takto sa postaví a obzera sa. Teraz ja prídem k nemu, tak akože podbehne kúsok a zase akože nenapadne sa obzera. Nedaj si, Olky. A čaká, keď otvorí papulu, tak vtedy uzdrhne. To by taký jemný, že čo mám robiť? Aha, nechápe. No, konečne. Super. Čo je? Co ti nechá? Daj si už ty ten čaj, to už dopí. Ešte sa trochu vyvrhnem. Ježiš, ale to je teda dole. Neukazuje ti to teplotu tá kamera? Ukazuje takých duchov všelijakých, nejak to nezvláda tú zimu. Tá baterka asi tiež melie z posledného. Skôr ten displej. Asi. No. Že by to nedošlo, že ten foťak by tu omrzne na tom, ale nenapadlo som. Rýchlo, a to som sa ešte vracala, lebo však jak sa zavolal, že už si Stankovcia, teda tak som sa ešte od dverí vrátila, že poď, rýchlo zoberiem. Nové veci. Čo je? Že? Ja, to by. Že mi to by sa blíži odzadu. Ukáž očka. Kaprín. No, šikulka si šikula, príde nám svetrík, nebojte nic, tento týždeň mi mal doraziť. Bude fajne, teplo. Dobré veci tam zoženíš na tej výstave v tých stánkoch, také kadejaké. Určite. Čo v tých obchodoch. Väčšinou už kedy mi to tak príde, že predávajú na tých mikropsíkov a také vyčančané, že už dobre, že Kryštál Svarovský tam nie sú na tých obojkoch, ale keď potrebuješ niečo praktické, tak bieda. Alebo tam cez internet. Čo ani tie normálne loptičky na to cvičenie nedostaneš. Tu No. A toto je dobré na oných. Pridávajú kadejaké na tých výstavách. A Kadevina má dobré stánky. To sú tie, že Juliuska 9, to je ten postroj. Len oni majú aj drahé, no. My sme tento pomôckovač. Mali sme taký fajný, ale Jarino ho stratil. Lebo už bol taký používaný, už som sa chodil